We have some of your questions. Máme tu nejaké vaše otázky. And one of them a jedna z nich had to do with the verse that we started, sa týka verša, ktorým sme začali, but was not able to continue into because we went into another direction. Ale v ktorom som nemohol pokračovať, pretože sme išli iným smerom. And that is in Matthew chapter 7, which we will go back there. Je to Matúš 7 a opäť sa do neho vrátime. Verše 21 až 23. So we will go there. Давайте откроем. Takže ideme tam. Now, we had started in verse 13 before. Začali sme predtým veršom 13. And he had gone on, so we'll start in 17 and we'll answer your question in this verse. Prečítali sme verš 13 a 14, ale teraz začneme od verša 17 a tam bude odpoveď na vaše otázky. Každý dobrý strom rodí dobré ovocie. But a corrupt tree brings forth evil fruit. Ale planý strom rodí zlé ovocie. Nemôže dobrý strom donášať zlé ovocie, ani planý strom donášať dobré ovocie. Tu je odpoveď na vašu otázku. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Tak teda po ovoci ich poznáte. Not everyone that says unto me, Lord, Lord, nie každý, čo mi hovorí, Pane, Pane, shall enter into the kingdom of heaven. Vojde do nebeského kráľovstva. Ale ten, kto činí vôľu mojho Otca, ktorý je v nebesiach, mnohí mi povedia v ten deň, Lord, Lord, have we not prophesied in your name? Pane, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene? And in your name have cast out devils. Či sme nevyháňali démonov v Tvojom mene? And in your name done many wonderful works. A či sme nerobili mnohé divy v Tvojom mene? And then will I profess unto them, a vtedy im vyznám. I never knew you. Nikdy som vás nepoznal. Depart from me, you that work iniquity. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Budeme ešte pokračovať ďalej, ale najskôr vám poviem jeden príklad. Ježiš vyslal 12, tí uzdravovali, kriesili z mŕtvych a vyháňali démonov. A predsa Judáš bol diablom od počiatku. Бесом или дьяволом с самого начала. Но hovorí sa tam 12. Takže aj Judáš vyháňal démonov. A uzdravoval chorých. Musíte si uvedomiť, že ani jeden z učeníkov v tom čase nebol znovu zrodený. Pretože nemohli byť znovu zrodení skôr, než Ježiš vylial svoju krv a išiel na kríž. Takže neboli znovu zrodení, ale uverili v Neho, verili v Ježiša ako v Spasiteľa. Mali vieru robiť to, čo im povedal, aby robili. A bol tam ešte jeden človek, ktorý nebol medzi dvanástimi. Pretože učeníci prišli k Ježišovi a hovorili, Pane, je tam človek, ktorý v Tvojom mene vyháňa démonov. Ale nie je z našej skupiny. A preto sme ho zastavili. Ježiš im povedal, nezastavujte ho. Ak robí veľké skutky v mojom mene, tak nebude o mne hovoriť zlé. A my ani nevieme, kto ten človek bol. Ale nik z nich vtedy nebol znovu zrodený. Verše 21 až 23 miesto z písania z 21 po 23 shows us here, he said in verse 23,
Najmä verš 23, kde Ježiš hovorí o takýchto ľuďoch, ktorí robili takéto veci, hovorí, nikdy som vás nepoznal. Takže toto nie sú znovu zrodení ľudia. A všimnite si, čo tiež povedal. Odíďte odo mňa vy, ktorí konáte neprávosť. Prorokovanie ani vyháňanie démonov nebola tá neprávosť. Takže tí ľudia žili v hriechu. To neboli znovu zrodení ľudia. A predsa robili mocné skutky v jeho mene. Preto musíme byť veľmi opatrní. Je to správna doktrína alebo učenie, ktorá dokazuje, či je nejaký človek v poriadku alebo nie. Biblia dokonca hovorí, že v posledných dňoch, vediac, že jeho čas je krátky, príde so lživými znameniami a zázrakmi. Ľudia budú robiť udivujúce veci, ale budú to diablovi a nie Ježišovi poslovia. Takže len preto, že niekto robí niečo udivujúce, to neznamená, že je v poriadku s Bohom. Moc je uvoľňovaná cez vieru. A ľudia môžu veriť, že Ježiš uzdraví ľudí a môžu mať vieru v Neho pre zázraky a predsa nemať vieru v Neho ako v ich pána. Takže Božie slovo je mocné. A musíme si uvedomiť, že ak kážete pravdu, ktorej môže nejaký človek uveriť a byť uzdravený, a predsa človek, ktorý to káže, tomu vlastne neveril. Káže len to, čo počul. A ľudia môžu povedať, ale videli sme, ako boli ľudia uzdravení pri kázaní toho človeka. Boli uzdravení svojou vierou v Boha na základe toho, čo počuli. Ale to ešte neznamená, že ten, kto to káže, je v poriadku. Preto Ježiš povedal to, čo sme práve čítali. Apoštol Pavol učil Timotea a povedal mu, daj si pozor na svoje doktríny. Inak povedané, daj si pozor na to, aby to, čo si kázal, bola pravda. Pretože cez tvoje doktríny nebudeš spasený len ty sám, ale aj tí, ktorí ťa počúvajú. To je jeden z dôvodov, prečo neustále zdôrazňujem písmo. Pretože to je to, k čomu sa musíme opäť vrátiť. Je to jediná čistá pravda a na tomto musíme mať založenú svoju vieru. Všimnite si hneď potom. Ježiš povedal, verš 24. Therefore, whosoever hears these sayings of mine. Preto každý, kto počúva tieto moje slova a plní ich, koná ich, I will liken him to a wise man. Podobný bude múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale.
And the rain descended. Prišiel príval, privalili sa rieky, strhli sa vetry a oborili sa na ten dom. Ale ten nepadol, lebo bol založený na skale. A teraz hovorí opak. A každý, kto počúva tieto moje slova a neplní ich, nekoná ich, podobný bude mužovi bláznovi, ktorý si postavil dom na piesku. Prišiel príval, privalili sa rieky, strhli sa vetry, narazili na ten dom a on padol. A jeho pád bol veľký. Všimnite si tieto dva príklady. Všimnite si, že dvaja ľudia stavali dva domy a všimnite si, jeden ho staval na pravde Božieho slova a jeden nie. Ako stavali na pravde Božieho slova, alebo nie? Je tam napísané, ten, ktorý počúva moje slova a koná ich, plní ich. Počuť slovo a jednať podľa neho znamená stavať na kameni. Ale počuť slovo a nekonať podľa neho je stavanie na piesku. Všimnite si, že rovnaký dážď udrel na obe budovy. Rovnaká záplava, rovnaký vietor. Ale jeden dom zostal stáť a jeden nie. Jediný rozdiel medzi tými dvoma ľuďmi, obaja počuli slovo, obaja počuli to isté slovo. Jeden sa rozhodol, že ho bude konať, a druhý, že nie. Takže jediný rozdiel medzi tými dvoma bolo to, čo urobili s Božím slovom. Jakub nám hovorí, že máme byť konateľmi slova a nielen poslucháčmi. To isté tu vlastne hovorí aj Ježiš. Všimnite si, čo o tom hovorí Jakub. Hovorí, že ak počúvate slovo a nekonáte ho, tak podvádzate samého seba. Môžem vám povedať, že veľká časť kresťanskej komunity je podvedená. Nie diablom, ale sebou samými. Pretože si myslia, že tým, že chodia do cirkvi a počúvajú kázne, že sú konateľmi slova. Ale nie sú. Oni len počúvajú slovo. Ak počúvate slovo a nekonáte ho, tak podvádzate samého seba, staviate na piesku a váš dom jedného dňa padne. Váš život sa zosype. Keď príde búrka, neprežijete. Takže musíme analyzovať samých seba a uistiť sa, že nielen počúvame slovo, ale že konáme to, čo počúvame. Tu je jeden z rozdielov, ktorý som si všimol. Robíme to, že vás učíme to, čo robiť a ako to robiť. To, čo učíme, je praktické.
Týka sa to vášho života priamo teraz. Môžete to uviesť do činnosti okamžite vo vašom každodennom živote. Nemusíte čakať na to, až budete mať sny a vízie, až budete počuť hlas, ktorý k vám prehovorí z neba. Hovoríme vám priamo teraz, ako môžete odísť z tohto miesta a teraz, ako môžete ísť na ulice a na cesty a prakticky aplikovať učenie Biblie, oslobodzovať zajatých, uzdravovať chorých, zachraňovať stratených. Sú to praktické veci, ktoré môžete robiť hneď teraz. Nehovoríme vám, že musíte čakať, až budete mať zjavenie tretieho neba. Nehovorím vám, že musíte čakať, až kým nedostanete špecifický druh nového pomazania, že musíte tlačiť na to, aby sa otvorili okná nebies. Toto kážu iní ľudia, ktorých zaujímajú viac vaše peniaze, než vaša duša. Prišiel som sem, nečakajúc od vás nič. Neprišiel som sem niečo dostať. Prišiel som sem niečo dať. Neprinášam žiadne úskoky a lsti. Ani som sem neprišiel robiť nejaké show. Prinášam vám čisté Božie slovo. A toto zamýšľam robiť zvyšok svojho života. Podobne ako apoštol Pavol, a ja môžem hovoriť o videniach, o snoch a o veciach, ktoré sa udiali. Ale tieto veci neboli určené pre vás, ale pre mňa v tom čase. A úprimne, vás do toho nič. Ak potrebujete vízie, Boh vám ich dá. Ale zistil som to, že v ohni boja to nie sú vízie, ktoré mi pomohli dostať sa cez to. Bolo to to, že som pevne stál na Božom slove. Takže som neprišiel sem hovoriť o mojich víziách. Prišiel som vám hovoriť o pomoci vám. Tá pomoc je Pán Ježiš a Božie slovo. A na toto sa budeme zameriavať. Nezaujímam sa o všetky tie zbytočné veci okolo. Zaujímajú ma ľudské životy. Mojou najväčšou túžbou je to, že keď prídem domov, tak budem počuť svedectva a správy, ako vy chodíte v pravde a že bijete diabla každý deň vášho života a prinášate slávu nášmu kráľovi. Toto je moja túžba. Najväčší dar, ktorý mi môžete dať, je to, keď budem vedieť, že chodíte v pravde. Amen. Takže poďme opäť do Božieho slova. Odpovedali sme už tú otázku. Matfej 7, 21, 23 stih. Okay, yes. Yeah, all right.
It says when you pray for the deliverance of an epileptic spirit. Otázka, keď sa modlíte za oslobodenie z ducha epilepsie, musí sa vždy prejavovať. And if it doesn't, a ak nie, should you press on in prayer till it does? Mali by sme sa modliť dovtedy, kým sa neprejaví, alebo mali by sme ho zastaviť. Počúvajte pozorne. There are preachers. Sú kazatelia. I'm not going to call them men of God. Nenazvem ich božími mužmi. Kazatelia, ktorí radi robia show tým, že nechajú diabla, aby sa prejavoval. A tak sa zahrávajú s vašou túžbou, že chcete vidieť niečo mimoriadne. Vedia, že ľudia majú radi show. A tak sa hrajú s diablom. A snažia sa ho prinútiť, aby sa prejavil. Nahrávajú to a potom vám predávajú tieto videá, pretože vedia, že show sa predáva. Tí ľudia bohatnú na vás. Toto show patrí Ježišovi. Nedovolím diablovi, aby Ježišovi ukradol jeho show. Preto mávame veľmi zriedka prejavy diabla na našich stretnutiach. Ešte predtým, než začnem stretnutie, tak pripomeniem diablovi, že je zviazaný, že sa nebude prejavovať, že nebude kradnúť to, čo patrí Ježišovi, že zostane ticho, bude držať ústa zavreté a keď budem pripravený vyhnať ho, tak pôjde, lebo si musíme uvedomiť toto. Keď pozoruješ diabla, ako sa prejavuje, tak jediný spôsob, ako to môžeš vidieť, že musí urobiť niečo s človekom, v ktorom je. Musí spôsobiť to, že ten človek padne, alebo sa trasie, alebo kričí, alebo má na ústach penu. Máme takú túžbu vidieť show, že zabúdame na to, že zatiaľ, čo pozorujeme, ako sa diabol prejavuje, tak pozorujeme to, ako on mučí toho človeka. Niektorí kazatelia chcú, aby sa diabol prejavil. A toto ponižuje človeka, na ktorom sa ten diabol prejavuje. Tento človek bol stvorený na Boží obraz a podobu. A niektorí kazatelia chcú od diabla, aby mučil človeka a aby to bolo show, aby na tom mohli zarábať. Nie, takéto niečo odmietame. A ak sa diabol rozhodne niečo robiť, tak ideme rýchlo po ňom. A prvá vec, ktorú robíme, je to, že mu prikážeme, aby prestal s jeho prejavmi, aby zavrel ústa a že na tom mieste nemá žiadnu moc ani autoritu. A potom mu prikážeme odísť. Nepotrebujem, aby sa začal prejavovať, aby som ho odtiaľ vyhnal. Poviem mu, aby odišiel a viem, že ma musí poslúchnuť kvôli menu Ježiš.
So I respect you. Takže ja si vás vážim. I respect you as a person of God. Vážim si vás ako Božieho človeka. I respect you that you were made in the likeness and image of God. Rešpektujem to, že ste stvorení na Boží obraz a jeho podobu. A odmietam, aby som z tohto urobil nejaké show. At your expense. Na váš účet. Amen. Amen. So I don't allow that. Takže takéto niečo nedovolím. This is Jesus's show. Toto je Ježišove show. If I was watching a movie, ak by som pozeral nejaký film, someone started talking and laughing and a niekto v miestnosti by sa začal rozprávať, smiať sa, vyrušovať, tak by som mu povedal, aby stichol a sadol si. Lebo chcem pozerať film. Neprišiel som sa pozerať na toho človeka, takže ak sa ti nelúbi, tak odíď preč. Rovnaké je to s diablom. I hope you didn't come to see a devil manifest. Dúfam, že ste neprišli na to, aby ste videli, ako sa tu bude prejavovať diabol. You came to hear the word of God. Ale že ste prišli počúvať Božie slovo. Slovo Božieho. Because that's where your help is. Pretože tam je vaša pomoc. Amen. Amen. So, all right. Itak. Now. Ďalšia otázka. Yes, okay, we'll go here first. All right. The question was, how much time do you spend for reading the Bible every day? Ako veľa času trávite každý deň čítaním Biblie? Každý deň. How much do you pray daily? Ako veľa sa denne modlíte? And do you fast? A postíte sa? All right. Хорошо. Dobre. Poprvé, how much time do I spend reading the Bible every day? Ako dlho si každý deň čítam Bibliu? First off, as much as I can. Predovšetkým, tak veľa, ako sa len dá. My schedule is very hectic. Môj pracovný rozvrh je veľmi hektický. So it will vary how much I open the Bible and read it. Takže nie každý deň si môžeme rovnako dlho otvoriť Bibliu a čítať ju. And I'm thankful now that we have the Bible in several forms. Som šťastný, že teraz máme Bibliu v rozličných formátoch, lebo môžem otvoriť telefón a čítať Bibliu. Môžem si otvoriť tablet a čítať Bibliu. Aj keď fyzicky so sebou tú knihu nemám. Ale tu je to najdôležitejšie. Na čo musíte pamätať? None of the disciples of Jesus. Žiadny z Ježišových učeníkov nechodil s Bibliou pod pazuchou. Amen. Amen. Their Bible was the Old Testament. Ich Bibliou bol Starý zákon. And it was in huge scrolls in the synagogues. A ten bol vo veľkých zvitkoch uložený v synagoge. So they could not walk around reading it. Takže nemohli chodiť a čítať si ho. Ale they had to learn it from an early child. Museli sa to učiť z pamäti už od detstva. They were told to meditate in it day and night. A bolo im prikázané, aby nad tým meditovali dňom i nocou. So this is the main key. Takže toto je hlavný kľúč. It's not how much you read the Bible. Nejde o to, ako veľa si čítate Bibliu. It's how much of the Bible is in you. Ale ako veľa Biblie je vo vás. Сколько из прочитанного вошло внутрь тебя? Because even when I'm not reading it. Pretože aj keď si zrovna nečítam Bibliu, tak meditujem nad ňou, rozmýšľam nad ňou. Ak niekde potichu sedím a prídete ku mne a začnete sa so mnou rozprávať, tak prerušíte čas, ktorý trávim spolu s Bibliou. Because I meditate. Pretože nad ňou neustále rozmýšľam. Stále. Biblia hovorí, a to je vlastne otázka číslo 2, ešte sa vrátim späť. Predtým, než ma hocikto žiadal o to, aby som kázal, keď ešte neexistoval ani len náznak toho, že budem robiť to, čo robím teraz, before anybody was calling me to go preach for them. Dávno predtým, než ma niekto požiadal, aby som k ním prišiel a kázal tam, tak vtedy som mal veľa voľného času. And that's when I spent time in the Bible
A vtedy som trávil s Bibliou, čítajúc ju 15-16 hodín denne. Every second I could, I spent reading. Čítaním Biblie som trávil každý okamih, koľko to len išlo. Študoval som konkordanciu, slovo, porovnával som to. Cítil som naliehavú túžbu čítať a čítať a študovať. A tak som sa raz Boha spýtal. Prečo ma ženie takáto túžba? Pretože úprimne povedané, vo svojom okolí som nevidel nikoho, kto by robil takéto niečo. A Boh mi povedal toto. Teraz stráv tak veľa času, ako je to len možné. Študuj tak veľa, ako je to len možné, teraz. Pretože prídu časy, kedy nebudeš mať toľko času na to, aby si si ju čítal. Pretože tak veľmi ťa ľudia budú potom chcieť, aby si prišiel a kázal. Niečo vám vysvetlím. Keď poviem, pýtal som sa Boha a Boh mi odpovedal, to you and you answer back. Tak to nie je také, ako keď ja vám tu niečo hovorím a vy mi odpovedáte. It especially wasn't like that early on. A najmä na začiatku to nebolo takéto. I would go walking and pray. Ja prechádzal som sa modliať sa. And I would ask God this question. A dal som Bohu takúto otázku. And this particular question. A túto moju otázku mi Boh zodpovedal o 4 mesiace neskôr. To je dosť dlho, že? Nepovedal mi to v mojom vnútri. Povedal mi to cez slova prorokyne, ktorú som stretol na parkovisku pred nákupným strediskom. It was a divine appointment. Bolo to Bohom určené stretnutie. Ja som toto stretnutie nezaranžoval. Aby som bol úprimný, ani som vtedy nechcel byť v tom nákupnom centre. Bolo to takmer o polnoci. A moja žena mi pripomenula, že sa musíme starať o psa mojej švagrinej. Bol to veľký pes. A veľký pes veľa zožeral. Žena mi povedala, minulo sa nám žrádlo pre psov. Musíš ísť do obchodu a kúpiť ho. Povedal som jej, mne sa tam vôbec nechce ísť. A ona na to, dobre, tak dám psovi tvoje jedlo. Hovorím, o chvíľku som späť. A tak som išiel do obchodu. Stál som v rade, predo mnou 4 a 5 ľudia, 25 kilo bag of dog food. Na pleci som mal 25-kilové vrece potravy pre psa waiting to check out. A čakal som, kým zaplatím. And there was a woman at the cashier. Pri pokladni stála žena. At midnight. O polnoci. Dressed very nice. Oblečená veľmi pekne. Krasivo odeta. Elderly. Bola to staršia pani. I heard her talking to a young man that was putting her groceries in the bag. A počul som, ako sa rozpráva s mladým mužom, ktorý jej ukladal veci do košíka. Povedala, young man, mladý muž, have you ever heard of Jimmy McDonald? Už ste niekedy počuli o Jimmy McDonaldovi? He said no. Odpovedal, nie. But when I heard that name, ale keď som započul to meno,
Ja poznal som toto meno. Ale nevedel som si spomenúť, odkiaľ ho poznám. Táto žena povedala, vyzeráte úplne ako on. Tento človek spievaval pre Catherine Kuhlmanovú. A potom som si spomenul. Odtiaľ to poznám jeho meno. Žena začala rozprávať o Catherine Kuhlmanovej a spolu vychádzali z obchodu, mladenec niesol jej tovar. Chcel som sa rozprávať s touto ženou o Catherine Kuhlmanovej. Tak som zložil môj balík dole, prešiel som okolo ľudí a išiel som za ženou, ktorá išla do svojho auta. Zostal som stáť vo veľkej vzdialenosti od nej. Nechcel som o polnoci pristúpiť priamo k nej na parkovisku, lebo ak toto urobíte v Texase, tak vás môžu zastreliť. My sa tam s takýmito veľmi nehráme. Tak som zostal vzadu a počúval som túto ženu, ako sa rozpráva s tým mladým mužom. A keď už naložil jej nákup do auta, tak žena povedala, chvíľku počkajte, pomodlím sa za vás. A začala mu prorokovať. Hovorila mu veľmi špecifické, konkrétne veci. Počúval som to z diaľky. Keď skončili, on odišiel a ja som k nej podišiel so slovami prepáčte. Ona povedala áno. Počul som, ako ste spomenuli Catherine Kuhlmanovú. Povedala mi, že jej sestra hrávala na klavíri pre Catherine Kuhlmanovú. Takže táto žena poznala množstvo detailov zo života Catherine Kuhlmanovej. Rozprávali sme sa trocha a keď som uvidel, ako zavreli obchod, tak mi bolo jasné, že som zabudol na žrádlo pre psa. Povedal som, idem radšej domov. Ona na to, dovolte mi pomodliť sa za vás. Povedal som, dobre. Položila mi ruku na hlavu a začala sa modliť. Uprostred modlitby začala prorokovať. Nevedela to, ale práve vtedy som sa chystal poprvýkrát do Afriky. Začala prorokovať veľmi konkrétne veci o oblasti, do ktorej som sa chystal ísť. Uprostred tohto povedala. Pamätajte, že toto je 4 mesiace potom, čo som Bohu dal tú otázku. Povedala, udeje sa toto a toto. A potom povedala, pamätaj na toto. Študuj tak veľa, ako je to len možné. Rob to teraz tak veľa, ako je to len možné. Lebo príde čas, keď budeš tak zaneprázdnený, a to kvôli potrebám ľudí, že nebudeš mať toľko času na štúdium, ako máš teraz. Takže vkladaj do seba slovo teraz. A tak bude mať v tebe Duch Svätý materiál na to, s čím bude neskôr pracovať. Takže Boh mi odpovedal, prečo je vo mne taká veľká túžba po štúdiu slova. A urobil to cez ženu na parkovisku.
Takže to nebolo tak, že by som mal taký úžasný vzťah s Bohom, že by som ho tak jasne počul, že by sme len tak spolu chodili a navzájom sa rozprávali. Nebolo to tak vôbec. Ak by ste sa ma spýtali, či viem počuť Boží hlas, tak by som vám povedal nie. Ale neskôr som si uvedomil, že som ho už predtým počul, ale často mi to znelo ako moje vlastné myšlienky. Spýtate sa, ako môžeš vedieť, že to neboli tvoje vlastné myšlienky, ale Božie? Pretože som nepoznal tie veci, ktoré som počul. Takže to nebolo tým, že by som mal zvláštny vzťah s Bohom. Len som sa rozhodol, že budem poslušný tomu, čo nájdem v Božom slove. Keď potrebujem nasmerovanie, tak Boh ho dá. Ak ho počujem jasne, tak potom hovorí priamo ku mne. Ak som niekedy z nejakých dôvodov tak zaneprázdnený, že ho nedokážem počuť jasne, tak je tak verný, že hovorí ku mne iným spôsobom. Ale bez ohľadu na to, či niečo počujem alebo nie, tak som zaneprázdnený tým, aby som vykonával Božie slovo. Pretože keď robíte Božie slovo, tak vtedy ste vedení Duchom Svätým. A ak chcete poznať Božiu vôľu, tak čítajte Božie slovo. To je presne to, čo mi povedal aj doktor Samral. Takže moja odpoveď je, žijem v Božom slove. Nerozmýšľam nad ničím iným. A je to jediné, nad čím chcem rozmýšľať. A niekedy ma rozčuluje to, keď musím rozmýšľať o iných veciach. Radšej by som rozmýšľal o tomto. Toto je to, k čomu idem automaticky. Ak robím niečo a mysel mi blúdi, tak vždy blúdi v Božom slove. Takto žijem. Takže nemám určený čas na slovo. Áno, cieľavedome si sadnem a študujem, ale nemám na to vydelený určitý presný čas. Najmä preto, že môj život je veľmi hektický a intenzívny. A teraz rýchlo druhá otázka. Ako veľa sa modlievate? Poslúcham Bibliu. Modlím sa bez prestania. Vysvetlím to. Neznamená to, že chodím niekde dokola a hovorím. Pretože existujú rozličné typy modlitby. Väčšina ľudí pozná len jeden typ. Ak hovorím k Bohu, tak to nazývame modlitba. Ale ak len hovorím k Bohu a nepočúvam, tak aký zmysel malo to hovorenie? Takže existuje hovoriaca modlitba, ale potom modlitba počúvania. Ak by sme sa spolu rozprávali, ak by sme si niekde sadli, aby sme sa porozprávali, tak by sme to nenazvali modlitbou. Ale toto je modlitba. Keď navzájom spolu hovoríme, tak po ľudsky to nazývame konverzácia, rozhovor. Ale keď sa rozprávame s Bohom, tak to nazývame modlitba. Vždy, keď On hovorí k nám, tak to nazývame slovo Božie. Ale všetko toto je rozhovor. Takže ja žijem v rozhovore s Pánom. Buď s ním hovorím,
are listening while he talks to me. Alebo počúvam to, čo hovorí on mne. Or we just hang out together. Alebo sme len tak jednoducho spolu. If you enjoy being with someone. Ak máš potešenie z toho, keď si s niekým, then neither one of you have to be talking all the time. Tak nie vždy niekto z vás musí stále rozprávať. Usually if it gets quiet. Zvyčajne, keď je ticho, and someone feels they need to talk to break the quiet. A niekto cíti, že potrebuje niečo povedať, aby prerušil to ticho. Because they feel awkward being with that person and not talking. Tak je to zvyčajne preto, že sa cítiš nepríjemne, keď si s tým človekom a nič pritom nehovoríš. But you know that if you love someone. Ale vieš, že ak niekoho miluješ, sometimes just being with them is enough. Tak niekedy len jednoducho byť s ním je dostatočné. And you can commune with them. A dokážete spolu komunikovať without ever saying a word. Bez toho, že poviete jediné slovo. Tak to žijem. I love him. Milujem ho. And so if I'm not talking, takže ak ja nehovorím, he's not talking, a on nehovorí, we just hang out together. Tak sme len tak spolu. Commune. Máme spoločenstvo. Tešíme sa z toho, že sme spolu. Je smutné, že cirkev urobila vec z Božej prítomnosti. Ako keby on prichádzal a odchádzal. Nikdy nie som mimo Božej blízkosti. Ak by som niekedy nebol v blízkosti Boha, tak by som bol vydesený. Divil by som sa, prečo odišiel. A okamžite by som sa snažil dostať do jeho blízkosti. Takže žijem v prítomnosti Boha. Neznamená to, že stále niečo cítim. Ale som si neustále vedomý, že je so mnou. And that's the presence. A to je tá prítomnosť. And so I don't make a big deal out of it. Nerobím z toho nejakú veľkú vec. Because I don't want you to get hooked on a feeling. Pretože nechcem, aby ste to mali založené na pocitoch. I want you to give attention to him. Chcem, aby ste venovali pozornosť jemu. A nie na to, aké pocity vo vás vyvoláva jeho prítomnosť. On je väčší než vaše pocity. Too many people in church. Príliš veľa ľudí v cirkvi simply want to have a feeling. Chce mať len pocity. And they think when they feel something. A myslia si, že keď niečo cítia, that is God. Že to je Boh. Oh, no. Nie. Any more than the heat. Rovnako ako teplo, is the fire. Nie je oheň. Это сам огонь. Heat puts off fire, or fire puts off heat. Oheň vytvára teplo. But the heat is not the fire. Ale teplo nie je oheň. And God is not the feeling. A Boh nie je pocit. He can give you a feeling. Môže vám dať pocity. But don't magnify the feeling. Ale nezveličujte zbytočne pocity. Magnify him. Zveličujte jeho. Don't brag on the feeling. Nechvastajte sa pocitmi. Brag on him. Chvastajte sa ním. That's better than the feeling. To je lepšie než pocity. Poznanie jeho blízkosti, to, že je so mnou vždy, všade, kam idem, je lepšie, než mať nejaký pocit. Amen. Preto žijem vo vzťahu s ním. Čo sa týka doktora Lakea a toho, čo učil, tak raz urobil takéto vyhlásenie. Povedal, ľudia hovoria, že by som sa mal modliť a potom bežať s Bohom. Ale ja som zistil, že sa môžem modliť počas toho, ako bežím s Bohom. Ľudia si myslia, že musia odísť niekde na Boga, tam sa stretnúť s Bohom. A potom od neho odídu a začnú niečo robiť. Nikdy som od neho neodišiel.
Teraz bežím a on beží so mnou. Stále som s ním v spoločenstve a bežíme spolu. Ak by som si vždy musel vyhradiť čas na modlitbu, aby som vybudoval svoje pomazanie, tak to by znamenalo, že pomazanie sa môže vytratiť. To znamená, na ako dlho potrebujem, aby mi pomazanie vydržalo, tak to znamená, že tak veľa času by som musel stráviť, aby som vybudoval to pomazanie. Bolo by smutné, ak by som očakával 50 ľudí a vybudoval by som si pomazanie pre 50 a potom by sa ukázalo 200 ľudí. Veľa ľudí by nemalo úžitok z pomazania, lebo by som ho nemal tak veľké. Mnohí by odišli sklamaní. Ale namiesto toho chodím s ním. On je Kristus. On je ten, ktorý je pomazaný. On je vždy pomazaný. A preto, ak je vo mne, tak aj ja som vždy pomazaný. A mám dosť pre každého človeka. Pretože jednoducho chodím s ním. Amen. Takto žijeme. Teraz. Posledná otázka a potom bude pauza. Toto je zábavné. Posledná otázka a potom máme pauzu na obed. A posledná otázka znie, postíte sa? Už je jasné, že nie. Ale nie. Postil som sa 57 rokov od zeleniny. Ja postil sa ovošami, ovošami, da. To je, ja ne kúšajú ovoši sovsem, 57 let. I've not eaten a vegetable in 57 years. 57 rokov som nejedol zeleninu. So, takže, yes, I believe in fasting. Áno, verím v postenie sa. But I believe in it correctly. Ale verím v to správne. Not that it brings power. Nie tak, že to prináša moc. But in Isaiah 58. Ale Izaiáš 58. This is the fast I've chosen. Hovorí, toto je pôst, ktorý som si zvolil. Keď si zvolíš trápiť svoju dušu. He also refers to it as a time of mourning for your soul. A nazýva to tam aj časom plaču pre tvoju dušu. Fasting is for your soul. Takže pôst je pre tvoju dušu. Pôst on dla duši. Not for your spirit. Nie pre tvojho ducha. Fasting is for the soul. Pôst je pre dušu. Fasting gets you out of the way. Postenie odstraňuje vás z cesty, aby o to viac Ducha Božieho vo vašom duchu sa mohlo voľne prejavovať, pretože už nestojíš duchu v ceste. Pôst pomáha zdisciplinovať seba samého, cut away things so that you can spend more time with God. A odstránite tým nepotrebné veci, aby ste mohli stráviť viac času s Bohom. The reason power seems to be stronger during a fast or just after. Dôvod, prečo sa zdá, že moc sa zväčší cez pôst alebo po pôste. Power present after a fast than there is before. Chcem povedať, že nie je viac moci po pôste, ako bolo pred pôstom. Ale pôst pomáha odstrániť vás z cesty, takže sa viac moci prejavuje. Nie je tam viac moci. Celé je to o tom, že už tej moci nezavadziate. So it's able to flow and be manifest easier. Takže môže ľahšie prúdiť a prejavovať sa. And the Bible is very particular. Biblia je veľmi konkrétna a hovorí, keď sa postíš, comb your hair, učeš si vlasy,
Umy si tvár, aby ostatní nevideli, že sa postíš. Rob to súkromne. A toto aj ja robím. Sú ľudia, ktorí sú okolo mňa, ktorí ani nevedeli, že som sa postil, lebo im to nehovorím. Je to pravda a má to tak byť, keď sa zvolá zhromaždenie cirkvi na pôst. Keď povoláte k pôstu celú cirkev. To je dobré, toto robte. Ale zvyčajne je to preto, aby ste sa zhromaždili a spolu trávili čas na modlitbe. A nerobili veci, ktoré by ste robili normálne. Ešte posledná vec. Pôst prináša aj fyzický úžitok. Ak sa dokážete pôstiť aspoň jeden deň v týždni, tak to umožní každému systému vo vašom tele, aby odpočíval. A pri tomto odpočinku sa všetko obnovuje. Ak chodíte do telocvične a zdvíhate tam činky, tak keď zdvíhate činky, tak vám nerastú svaly. V skutočnosti si vlastne trháte, poškodzujete svaly. A potom, keď spíte, sa svaly uzdravujú, rastú a kvôli tomu, ako boli poškodené, tak narastú väčšie. Takže rast nastáva, uzdravenie vašich svalov nastáva, keď spíš, nie keď si hore. Keď sa postíš, je to ako keby tvoj duch, duša a telo boli na odpočinku. A vtedy sa uzdravenie všetkého deje rýchlejšie. Toto je odpočinok a toto je zmyslom odpočinku. Takže je dobre sa postiť, ale keď sa postíš, všetky jedy z tvojho tela budú vylučované. A čím viacej je vo vašom tele jedov, tým tučnejšie sa vaše telo stáva a o to ľahšie sa potom rýchlo unavíte. Ale to robia tie jedy. Keď sa pôstite, tak tie jedy sú vylučované z tela a cítiš sa lepšie, pretože tvoje telo lepšie funguje. To je veľmi zjednodušene povedané. Môžete si o tom nájsť o mnoho viac. Takže to je odpoveď na otázku, či sa treba postiť. Pre fyzické účely áno. Pre duchovné účely áno. Ale pamätaj, keď sa postíš pre duchovné účely, tak to rob Bohu a nie na to, aby to videli ľudia. Pretože keď to robíš, aby to ostatní videli, tak ľudia si budú myslieť, že si duchovný a keď sa toto deje, tak si stratil všetky úžitky duchovného pôstu. Amen. Ideme na obed. Amen.